Nadácia Pontis vydala v spolupráci s americkou agentúrou pre medzinárodný rozvoj USAID správu Index o udržateľnosti neziskových organizácií za rok 2009. Je to správa, je to index, ktorý sa venuje takým 7 oblastiam v neziskovom sektore, ako je právne prostredie, organizačná kapacita, finančná životaschopnosť, schopnosť obhajovať vlastné záujmy, infraštruktúra, poskytovanie služieb. Táto správa, tento index, vychádza už 13. rok a nadácia Pontis sa podieľa na vypracovávaní správy o držateľnosti neziskoviek za teda Slovensko. Spomedzi 29 krajín sa Slovensko nachádza momentálne medzi 5 najlepšími krajinami a stav neziskového sektora sa považuje na Slovensku za konsolidovaný. V roku 2009 došlo takému miernemu zhoršeniu oproti predchádzajúcemu ročníku, a to teda v podstate vo všetkých oblastiach, takmer vo všetkých oblastiach, ktoré som spomenul. Stav indexu neziskových organizácií na Slovensku vo výraznej miere ovplyvnila v roku 2009 novela zákona o daní z príjmov, ktorá hovorila o postupnom znižovaní 2% asignácie z daní pre právnické osoby. To vyvolalo vo veľkej miere obavy mimovládnych organizácií o finančnú životaschopnosť. Vo výraznej miere sa vo finančnej kapacite neziskových organizácií prejavila aj akási neúmerná administratívna záťaž v čerpaní európskych fondov a v norských finančných mechanizmoch. Vo všeobecnosti finančná kapacita je dlhodobo pod hranicou konsolidovanosti a je teda akoby v takej tranzitnej zóne. Pokiaľ ide o ďalší trend alebo rozvoj neziskového sektora na Slovensku, za rok 2010 očakáva sa, že s príchodom novej exekutívy, ktorá ohlásila vytvorenie splnomocnenca vlády pre neziskový sektor, vlieva to takú novú vlnu optimizmu pre mimovládne organizácie a ich ďalší rozvoj na Slovensku.